Máte výrazne oslabený kršok maternice, pani Slánska. Takže to znamená, že rodím? Pán doktor, ja som len v 6. mesiaci. Nie, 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 pokoj. Hej, my sa postaráme o to, aby to malé zostalo tam, kde má. Hej, spravíme vám malý zákrok a potom vás vypíšeme na rizikové tehotenstvo. Nemusíte sa báť. Rizikové tehotenstvo postihuje takmer 10 žien. Hm? A ja som napríklad musela byť doma na tenke. Aj vy ste takmer predčasne porodili kvôli manželovi? Tak ja som si za to mohla sama, ale čo vám vlastne vyviedol? Včera mi hodil do postele potkana. Preboha. Živého potkana? Ale nie, ale vyzeral ako živý a ja som sa ho strašne zľakla. Nenávidím potkany. No ja tiež. A musím povedať, že váš manžel má naozaj špecifický zmysel pre humor. A ešte ma pritom aj natáča a vešia to na internet, aby všetci videli, ako ma tým vytáča. Preboha. Dobre, a zle vám prišlo včera? Nie, to až dnes. No dobre, dobre. Ema, prosím, predoperačné vyšetrenia, hej, základné labáky, moč a objedne, prosím, sálu. Samozrejme. Ďakujem.